Nešmíka to. Nie. Keď ty, potom aj ja. No, už ide. Tak to? To si myslím aj ja? No? Podľa mňa sa zapre o ten strom. To ja to tak vidím. Tam to nejak tak smeruje. Je? Zapichnutý predok. Z boku to musí byť pekné. Môžem, tam je strom, musíte mať kľúč. Alebo poďme uvádzať. Myslíš, že pôjde? Ozaj, ten naviak si spravil? Ani nie. Nič si nerobil a funguje? Teraz sme to kúkali. Prečo dám, ne? Môj tiež, keď ho potrebujem, tak nejde. No tak býva. Ale len nie, pri zaťaži, on ako ide a keď už dostane že plnú váhu tej nivy, tak vtedy ho vypne. To by takto prekápal. Kúš, ale nejaký minus je? Môže to neúrobiť. A? Čo to? Podľa mňa už by si mal asi povolovať. Nech ti pustí predok na zem. Povolí, možno, že vysí na to. Už podľa mňa iba na tom visí. Dobre, povol. Tak on si.